Značka MG na Slovensku je relatívne novou, ale úplne nový od gruntu je model MG4. Plne elektrický model, kompaktných rozmerov, priamy konkurent najznámejšiemu modelu ID3. MG sa tak nejak ani netají tým, že to má byť priamy super tomuto autu. Na jar 2023 vstúpil na slovenský trh a teraz čerstvo na jeseň v septembri som sa dostal ku klasickému týždňovému testu aj ja. Môj prvý dotyk s týmto autom bol na e-salóne v Bratislave, keď som si mohol prvých pár kilometrov spraviť a nejak tak to auto zaradiť a spraviť prvý dojem, ale vždy až počas toho týždňa človek má šancu nasať viacej tých informácií a naozaj v podrobných podmienkach auto vyskúšať. No a práve na toto auto ste sa rozhodne tento rok pýtali najviac. Či je to už kvôli cene, či je to už kvôli tej kompaktnej veľkosti, alebo kvôli tomu, že so sebou nesie takú tú známku, že to je čínske auto. Áno, je to čínske auto, ale teda vyrobené pre európsky trh a je to môj prvý kontakt, taký ten väčší týždňový kontakt s čínskym elektromobilom, o ktorých sa veľa hovorí, píše, naozaj to je téma autosalónov, téma diskusí, čo tie čínske automobilky, ako to bude, či nás tu všetkých zvalcujú a podobne. A ja po dnešnom týždni, alebo teda v tomto teste vám možno také jedno zrnko z odpovedí poskytnem. Keďže som vám neprinesol zatiaľ žiadnu ani statickú prezentáciu tohto auta, tak si ho najprv predstavme. MG 4 na Slovensku je ponúkané v dvoch verziách, a to ako výbavy, tak s veľkosťou batérie a takisto výkonom. Menšia batéria je LFP, čo môže byť zaujímavé vzhľadom na funkciu V2L, ktorú toto auto už poskytuje, a to aj práve v tej základnej verzii, čiže niekoľko tých cyklov navyše, keď budete využívať túto funkciu, tak to predlžuje, respektíve nevadí to tak tej baterke. Tá je menšia kapacita s výkonom 125 kW na motore, ale ja mám na test väčšiu, vyššiu výbavu so 17-palcovými hliníkovými kolesami, štandardne sú 16-ky plecháče, aktívne lamely, zatmavené zadné stĺpiky a jedna dôležitá vec, nielen 150 kW, ako má ID3, ale trojfázová 11 kW nabíjačka. Prečo to zdôrazňujem? Pretože tá základnejšia verzia má iba jednofázovú, myslím 6,6 kW, čo už na dnešné pomery náročného európskeho zákazníka, tadeto cesta celkom nevedie a osobne by som si už len kvôli tomu priplácal za túto väčšiu baterku a je to trošku škoda, pretože naozaj tá menšia baterka vzhľadom na nižšiu cenu 33 000 eur, na ktorej štartuje, môže byť zaujímavá s tým fungovaním V2L, no ale keď to nedokážete doma efektívne nabíjať napríklad z tej fotovoltiky jednofázovú nabíjačku 6,5 kW, to málo kto dokáže nejakým spôsobom nasimulovať, takže to je škoda. Z toho dôvodu by som ja stiahol po tejto verzii. Tu sa však už dostávame na cenu 37 500 eur, čo iba o 500 eur menej, ako teda spomínaná hlavná konkurencia model ID3. Keby som to mal povedať takými tými bulvárnymi nadpismi, tak by som sa opýtal, bude toto ten slávny ID Killer? ID3 Killer, keď sa to spomína pri iných autách ako Tesla Killer, zatiaľ to mnohým autám nevyšlo v oči tej Tesle. Práve tá ID3 sa v dnešnom teste v mojich slovách bude objavovať naozaj často. MG sa teda nejakým spôsobom nehanbí a priznáva sa, že áno, je to konkurent ID3. A hoc na prvý pohľad vyzerá úplne inak, vyzerá originálnejšie, tie dizajnové prvky sú tu úplne z inej školy, z úplne iného jazyka a mierí tým pádom na inú skupinu zákazníkov, takých, ktorí hľadajú odvážnejší dizajn a niektoré iné vlastnosti, ale uvidíme aj na podvozku, kam tiež spravíme veľké technické okienko, že toto auto, a to poviem na rovinu, je kópia modelu ID3. A to ako vo funkciách, v jazdných vlastnostiach, podvozku a ešte mnohých ďalších veciach, prvkoch výbavy, o ktorých si dnes budeme hovoriť. Na druhú stranu, pre Volkswagen to nemusí byť na ľutovanie, že ich niekto okopíroval, ale môže to byť pre nich také zadozučenie, že áno, ID3 je dobre navrhnuté auto a minimálne tým podvozkom proste dobre funguje, keď už si z toho MG zobralo príklad. A prečo to tvrdím? ID3 bola predstavená a uvedená na trh v roku 2018 a odtedy MG malo dosť času, aby do roku 2022 navrhlo veľmi podobné a narovin poviem dobré elektrické auto. Čo sa týka dizajnu, tak každý máte vlastný názor a oči, takže vidíte šikmé svetlá, ostré línie, taký ten zobáčik, špicatý, veľké logo, na ktoré sú v MG hrdí. V tejto časti už máme aktuálne zatvorené klapky, nasávanie vzduchu, máme tu funkčné prieduchy, ktoré obtekajú vlastne kolesá, čiže aerodynamický prvok, toto základná verzia nemá. Zaujímavá farba, ja tento rok mám šťastie na tie modré testovačky po Mustangu Mach-E
a iných autách, je toto ďalšie z tých modrých, klasické spätné zrkadlá. Rozmerovo, ak sa budete pýtať teda k tej ID3, je to o maličko kratšie auto a má o pár centimetrov kratší rázvor a takisto o niekoľko nepodstatných litrov menší batožinový priestor. Z hľadiska konštrukcie a nejakého toho prvotného dojmu sú však dve zásadné zmeny voči modelu ID3. MG 4 teda štartuje na 16-kách príplatkové, respektíve vyššia výbava má tieto 17-ky, kým ID3 začína na 18-kách, ide až 20-palcovým kolesám. A kým ID3 má vzadu bubnové brzdy, toľký hejt na túto značku sa kvôli tomu zniesol, tak MG stavilo vzadu na kotúčové. Bočný profil tiež do veľkej miery kopíruje ID3, ale teda možno aj ďalšie konkurenčné modely. ID3 má trošičku iný tento sklon, taký plynulejší nábeh prednej časti a stĺpika, ale kľúčky identicky vonkajšie, žiadne zapustené, žiadne vyklápacie, klasické zrkadla. Tento profil spodný je trošku iný ako pri modeli ID3, ale aj tam sa s tým trošičku vyhrali. Zásadnejšia zmena nastáva v zadnej časti, kým tu nemáme žiadny spoiler. Je tu plynulo prechádzajúce do zadnej časti, tak ID3 tu má taký vzduchový štít, ako keby s spoilerom potiahnutým až ďalej. A zásadný prvok funkčnosti, MG4 nemá zadný stierač, v prípade ID3 áno. Nabíjací port je jeden z ďalších väčších rozdielov, v tomto prípade naľavo, tak ako majú asi teda čínske auta AC, DC, okolo nabíjacieho konektora vám auto ukazuje LEDkami, v ktorej časti podľa percent, podľa štvrtín sa stav nabitia batérie práve nachádza. No ale najkontroverznejšia je asi predsa len zadná časť tohto auta. Nie len kvôli možno tomuto zvláštnemu pseudo spoileru, táto celá časť naozaj s týmto výliskom takto vystupuje do priestoru a je vystúpenejšia ešte viacej ako táto časť nárazníku. Je to taká zvláštna polička alebo niečo. Na druhú stranu, áno, viem si tam položiť pohár a takto debatovať počas nabíjačky. Full LED svetla. Tie sú aj vpredu, aj vzadu. Pri MG sa nehráme na žiadne Matrixy, o tom tu vôbec nesnívajte. A je to taký zaujímavý, poviem, bezpečnostný prvok, alebo teda bezpečnostne, podľa mňa nie je úplne ideálne navrhnuté brzdové svetla. Tieto dva spodné pásiky na každej strane robia brzdové svetlo a ak teda vás zaujíma, že kde tu bude tretie brzdové svetlo, tak je to týchto krátkych 9-10 cm v tejto akejsi plútvičke, naozaj taký maličký pásik. Čiže nie tak, ako sme v Európe zvyknutí na veľké brzdové svetlo, kde si hore na očiach tak trošku schované. No, nikto do mňa nenabúral, takže funguje, ale je to možno také trošičku nie úplne najšťastnejšie riešenie. Spomínal som mierne menší batožinový priestor, aj v tomto prípade tak ako vo väčšine prípadov tejto triedy manuálne otvárateľné a ešte jedna čínska drobnosť. VIN číslo máme nie len pod predným sklom, ale aj túto máme nálepku s VIN číslom. Zbadal som tu priložený kábel pre wallbox, ten je myslím štandardom, ale štandardom žiaľ nie je kábel pre spomínanú funkciu V2L. To je potrebné si priplatiť za nejakých 305-307 eur. Zapájate ju teda klasicky do AC konektora, je to podobne ako u Korejcov, avšak s jednou výhodou. V rámci toho kratšieho káblu nie je to iba konektor, už teda máte aj kus preložovačky a rovno aj s rozdvojkou, čiže viete dve zariadenia zapojiť. Má to však jeden technický háčik voči Korejcom, ktorí teda to už majú nejaké 2 roky v modeloch EV6 Ioniq 5. V tomto prípade je iba maximálny výkon 2,2 kW, čiže podstatne nižší ako 3,6 špičkový a 2,5 trvalý v prípade Korejcov. Na druhú stranu je to auto najlacnejšie, ktoré túto funkciu zo všetkých konkurentov ponúka. Postupne sa nám V2L dostáva aj do iných aut, majú napríklad Ford Transit, tiež dvoma zasúkami, ale to je proste úplne iné auto. Majú Korejci, ktorí však stoja výrazne viacej a zatiaľ nemá ani Tesla, ani Volkswagen, čo by som od nich čakal, ale ak to proste potrebujete, aj s tými 2,2 kW dokážete napájať mnoho spotrebičov, grill, rýchlovárnu konvicu a čokoľvek. Čiže určite k autu si pripočítajte a rovno doobjednajte v prípade záujmu aj ten 300-eurový káblik. Už vám dávam obrazok, ako to vyzerá. Bez toho toto auto proste nie je ono a nie je to využitie všetkého potenciálu, ktoré ponúka. Skôr ako si pozrieme podvozok a posadíme sa za volán, kde budeme riešiť jazdu a interiér, tak ešte jedna zaujímavá vec, alebo skôr dve. V prvom rade ten dojem zo spracovania vozidla, keď si zoberieme naozaj aj ten základný
efekt, alebo ako to nazvať, ten dojem, proste keď zatvoríte tie dvere, tak toto je to isté, ako majú všetky európske auta, proste seriózny zvuk, dobre utlmené, hrubé materiály, toto nie je žiadny tenučký plech, ktorý by sa ohýbal pri každom zatvorení a zatriasol, veľmi pekne spracované, dobre navrhnuté, dobre vyriešené. Nemám z toho absolútne žiadny dojem alebo komplex toho, že by to bolo čínske auto. Toto je tak, ako sme v Európe zvyknutí a ten dojem je veľmi dobrý. Možno toto tlačítko jedine pre bezkľúčové otváranie je taký lacnejší. Ale iný detail som chcem ukázať. Kým na niektorých iných autách sa výrobcovia boria s tým, ako spraviť zakomponovanie batérie do tohto vozidla, teda do vozidla elektromobilu celkovo, aby nevznikol nejaký veľký schod a tak ďalej. A nie vždy sa im to podarí. Mnohokrát musíte prekračovať vysoký práh. Tak v prípade MG to vôbec nešlo do výšky. To je paradoxne zaujímavé. Oni majú aj veľmi nízku batériu, neviem, myslím, že 11 cm, alebo tam niekde jedne z tých nižších batérií. Súvisí to práve s konštrukciou batérie. Avšak asi aj kvôli dizajnovým prvkom tejto plastové rozšírenie plechové dvere nám končia proste tuto. A máme tu ešte plastové rozšírenie. Asi aerodynamika nám vzniká zhruba 30 cm priestor, ktorý musíte prekročiť na šírku. A to je jeden z tých najväčších, ak teda nie aj suverénne najväčších. Aj keď to porovnám s akýmkoľvek väčším premiovým SUVčkom, tak skutočne tuto máme trošičku dosť zabitého miesta. Je to také zvláštne riešenie, no ale OK. Ale teda spracovanie na každom jednom exteriérovom detaile nemôžem absolútne nič vytknúť. Možno niektoré trošičku lacnejšie plasty, ale plast doškrebete na svetlách na akomkoľvek inom aute, čiže ani nie. Takže prvý dojem z MG, svojský originálny dizajn, netradičný, úplne iný ako hlavný konkurent ID3, ale ak sa vám páči, tak prečo nie? Ešte jedna veľmi jasná vec, na ktorej vidieť, že MG kopíruje ID3, je predný priestor. Ja som si ho oddekloval v týchto miestach. Bol jeden kryt, ktorý však nemá absolútne žiadnu funkciu. Keď sa pozrieme na tú ventiláciu, ešte aj na identickom mieste uchytený peľový filter. Takisto možnosť jeho zdvojenia, čiže úplne to isté riešenie, ako má ID3, absolútne bez akejkoľvek zmeny. Tým pádom celá ventilácia je umiestnená vpredu pod kapotou. Akurát tým miestom ešte viacej vybrali. Nechápem, z akého dôvodu tu nie je aspoň nejaká hlboká vanička. Na káble, na notebook, na čokoľvek ploché, na nejakú malinovku. Vidíte, dole je miesta viac než dosť. Ten šulec, na ktorý sa pozeráme, to je posilovač riadenia. Za nimi riadenie, klimatizačné kompresory, tamto, čo sa tak mierne chveje vzadu. Riešenia v prednej časti úplne identické ako ID3. 12-voltová baterka na identickom mieste. Pribudla nám tu akurát táto výstuha. Ak ju budete potrebať vymieňať, tak sa pravdepodobne tady to bude dať vybrať a nebude treba výstuhu dávať dole, ale inak absolútne skoro ako jedna jednej s ID3. No a takto už vyzerá čínsky podvozok modelu MG4. A ideme si rozobrať tie riešenia, o ktorých ja hovorím, že sú identické ako v prípade modelu ID3, ID4. V prvom rade, ak sledujete moje videá, sledujete závesy na modeloch ID3, tak predný variant je klasika jednopiestikový, to je úplne bežné, ale pozrite si otoč, spodný čap takisto uchytený, no a pozrite si riadenie, zo spodu čap a úplnou náhodou aj tento úsek je identický, aspoň vizuálne, čiže jednak zo spodu, čo má layout, spredu a nie odzadu, ale teda aj celý ten výlisok, ten tvar neskutočne to pripomína modely ID3. Jediný rozdiel je v uchytení tlmiča, kedy to sú klasicky dva šroby, ako mám povedzme ja na Leafe, plus tlička stabilizátora a Volkswagen má ten tlmič osadený v tehlici a stiahnutý jedným šrobom. Čiže jedine ten úchyt tlmiča je z môjho pohľadu niečo iné. Inak je tá náprava úplne identicky riešená ako v prípade modelov ID. Jednoduché plechové rameno, podobne zakryté jednoduché podlatníky. Samozrejme bez kobercu tu sa išlo na cenu, čiže tu vidieť inšpiráciu v európskom výrobcovi, možno že európskych výrobcoch. Vidím na platničke logo SAIC, čiže majú niekoho, kto im robí priamo brzdy, kotúč, akurát veľký vetraný. No, čiže celkom fajn, tá náprava je dobre spravená, je dospelá, len teda je mi trošku komické, že zvolili úplne identické riešenia ako modely ID. Viac tu toho nie je vidieť. Nejdem dávať tohle tento kryt. Pozrite, na koľkých šroboch je
pripevnený. Takisto nejaké aerodynamické doplnky sa tu veľmi neriešia, iba tento maličký prinitovaný kúsoček, toto lízatko, inak žiadne ani pred kolesami, ani za kolesami. Ako je na tom nejaká protikorozná ochrana. Myslím si, že celkom fajn, toto všade je nástrek spravený. Aj tie hrany v miestach, kde sa vozidlo zdvíha. Tak aj tam je to celkom fajn, už boli aj horšie. No a hliníková časť, ktorú vidíte na kraji, tak to je batéria a pod ňou je ešte zaujímavo riešené, že tu je ešte tento plastový kryt, pretože už sa nezvykne dávať plastový kryt, baterky mávajú minimálne v prípade ID3 a najprv plechový hrubý kryt, potom majú chladenie, potom majú samotné moduly, čiže trošičku iné riešenie, ale ok, no tiež to tu je prišrobované a takouto formou riešené, ale pekne hladké, naozaj nič tu netrčí, nič tu nie je otvorené, je to veľmi pekne spravené na to obtekanie vzduchu a asi aj na tú ochranu, ešte sa pozrieme dozadu. No a takto to vyzerá na zadnej náprave, 5 prvkov a nezávislé zavesenie kolies, samostatná veľká oceľová nosná časť, no tu už sa trošičku vieme pozrieť aj na motor, v prípade IDčka, toto máme viacej schované, toto máme ten zázrak elektrický, 150 kW. Nad ním je potom asi aj menič, samozrejme vidím tam chladiace trubky, je tam nejaké chladenie, čidla, kábliky, trošku dietnejšie polosy, no a keď sme zvyknutí. A opäť hliníkovej tehlici, jednopiestikové teda kotúče vzadu, to je zásadný rozdiel voči modelom ID3. Inak tá náprava je v tomto prípade aj v zadnej časti, teda sa veľmi podobá na modeli ID3, to rovnaký systém zavesenia, tie nápravy, ramena vyzerajú veľmi podobne, možno trošičku dietnejšie, ľahšie, ako keby z tenšieho materiálu, ale to môže byť iba klam, samozrejme, každý výrobca to trošičku prispôsobuje podľa svojich potrieb, možností, ale gro základu je veľmi podobné. Pozrite si však, ako dobre Číňania vystriekali aj teda ten nosný rám modrý a naľavo to potom vidíte čierny antikorozný náter proste v mieste, kam sa môže dostať voda a ono to pokračuje aj hentam nadmotor, čiže to protikorozná vrstva je tu na veľmi, veľmi peknej úrovni, to isté aj v týchto miestach. Takže super. Takže preto toto auto tak dobre jazdí. Pokračuje protikorozný náter aj v týchto miestach. Narazníkom pekné. Zo spodu veľmi pekná práca, dobre navrhnuté, opäť taký trošičku komickejší tento plast, taký skutočne hrubý, lacný čínsky plast, kým iní tam majú nejaké perforácie, majú to tak trošku krajšie uchytené, toto predsa len trošku odstáva, ako keby viete s tým toto robiť, takže to sú také drobnosti, ktoré stále ešte budú čínske výrobky odlišovať, ale to je niečo, čo nevidíte a počas jazdy necítite, čiže z užívateľského hľadiska vás to vôbec nemusí trápiť. No a to nám môže do oražové káble ku nabíjaciemu konektoru. Spomínaný motor s prevodovkou. No to nám už niečo trošičku slzí. Tu máme masnejší prach, ale to môže byť aj od nejakých vonkajších veternostných vplyvov. OK, pekná práca. Toľko teória a ideme jazdiť. Výhoda toho okopírovaného podvozku od ID3 sa prejavuje aj na jazde. A rovno poviem jedno vyhlásenie. Áno, za volantom je to väčšia zábava s týmto autom ako s ID3. Teda, ak ste človek, ktorý má na to priestor, vedomosti, vie ako prepletať s volantom a rád si proste podhodí zadkom alebo spraví aj nejaký ten donat. Áno, s týmto autom viete driftovať, robiť donatky a to aj opakovane a až do šedivého dymu okolo vášho auta, spálenia gum, pretože MG4 na rozdiel od asi takmer všetkej, ak nie úplne všetkej európskej konkurencie umožňuje vypnúť kompletne stabilizačný systém. Wow. Športovo založený, športová natúra sa poteší, na bežné jazdenie nepoužiteľne neodporúčam, ale s týmto autom sa viete vyblbnúť pri podmienkach, ktoré sú na to vhodné, čiže parkovisko, nejaký Slovakia Ring, Samsung Ring a podobné iné plochy. A
Keď už budete blbnúť, tak vám celkom príde vhod, že auto nemá tak veľké kolesa, a na akých stojí model ID3, ale že sa tu bavíme o 16-kách a 17-kách. Plecháče 16-ky teda v tom základe, 17-ky v tomto prípade a aj s tou šírkou 215 z jediného dôvodu. Ľahšie ich dostanete do šmiku, spravíte si viacej srandy s tým, viacej zábavy a zároveň keď už ich zošľaháte, tak vás bude menej stáť ich výmena, pretože je to relatívne rozumný rozmer a stojí úplne iné peniaze ako nejaká 19-20 palcová pneumatika, ktorú obúva ID3. Takže ten podvozok komfortne naladený, identické použité riešenia, napriek tomu, že tu sa v Číne netraduje nič o nejakých DTC podvozkoch alebo nejakých akýchkoľvek úpravách, tu je všetko úplná séria a štandard, tak napriek tomu tá jazda je fakt pohodlná. V kombinácii s tými malými kolesami to môže vyzerať trošku možno komickejšie, ale funguje to, jazdí to, je to príjemné, je to pohodlné a dá sa s tým ísť aj svižne. Čiže toto asi bol zámer výrobcu a to sa aj celkom potvrdilo. Spolu s riadením však samozrejme súvisí aj volant, ktorý však opäť vidím tak trošku plagiátorstvo, napríklad BMW iX, takýto niekoľko uholníkový, ešte ten tvar, podobné tlačítka, v tomto vidím jednoznačne model iX a to už sa na ňom pár mesiacov nesediel. Páčky zase pripomínajú páčky z Audiny, e-tron, ktorý som nedávno skúšal, čiže máme tu takú všeho chuť všetkých možných svetov a značiek. A čínske automobilky sú tým proste nejakým spôsobom známe, že hľadajú inšpiráciu inde, že nevymýšľajú. Ale na druhú stranu prinášajú niektoré zaujímavé riešenia, ktoré sa konkurencia ostýcha ponúkať. A to napríklad funkcia V2L, ktorá v prípade európskych automobilek ešte takmer nie je. No ale späť ešte k podvozkojazdným vlastnostiam. Tým, že auto je na malých kolesách a že dokáže jazdiť svižne a dokáže si aj driftnúť, neznamená to, že by bolo nejaké nedotáčavé, pretáčavé, že by bol problém ho udržať na ceste ani náhodou. S týmto autom sa naozaj dajú veľmi dobre vymetať kruháče, zákruty, rovinky. Proste je to príjemné auto na všetky použitia a vďačiť na tom naozaj tomu typu nápravy, rozmerom rozchodu kolies, rázvoru, umiestnenia kolies relatívne v rohoch, tam vlastne vpredu vám preťahuje sa dopredu iba ten čumák, čiže tie kolesa sú čo najviac v rohoch a proste celé to dobre funguje. Škoda len, že napríklad tá softvérová stránka v mnohých oblastiach zaostáva a konkrétne v tomto aute. Keď sadneme do auta, musím pochváliť, že netreba aktivovať žiadnym tlačítkom, ani kľúčikom, ničím, proste sadnete, stlačíte tak ako pri ostatných modeloch ID, automáte aktivované. To však vládá aj IDčko, toto však ide ešte o stupeň ďalej. Z tohto auta akonáhle po aktivovaní vystúpite, že si idete povedzme zavrieť bránku, zobrať ešte niečo do garáže, tak ID3 by sa vám vypla, zhasla a MG4 nie, čiže ak vám beží klíma, tak vám za ten čas vyklimatizuje, nemusíte znova potom celé auto zobúdať, toto je super. Lenže keď už teda si sadnete, tak máte tu jeden jazdný mód Dčko, žiadne D a B a viete si potom voliť 4 druhy rekuperácie, adaptívna a plus 3 intenzity mechanicky a takisto niekoľko režimov kvázi, akože športový, eko a ešte neviem jaký. Len aj v tomto prípade to je také, že krabica predáva a na obal vám napíšu všetko, ale reálne to funguje tak, že tie rozdiely medzi režimami pri normálnej jazde som nepocítil. Rozdiely v rekuperáciách medzi najslabšou a najsilnejšou sú tak malé, že to sú rozdiely menšie ako D a B pri modeloch ID. A v prípade adaptívnej rekuperácie, tak tam je to podľa mňa iba políčko navyše, pretože sa správa úplne ako maximálna rekuperácia a automaticky po kliknutí ma hodilo do tej najväčšej rekuperácie aspoň účinkom. Takže adaptívna rekuperácia fajn, vyzerá to na riadkoch a v cenníku dobre, položkovo, áno, má to konkurencia, tak to dáme aj my. Reálne auto nedokáže plachtiť, reálne auto vždy dáva tú plnú trojku rekuperáciu aspoň teda tým účinkom, čiže musíte stále pretlačať auto nohou. Iste, môžete si zapnúť tempomat, ktorý teda je adaptívny, to je v poriadku, ale ostatné asistenčné systémy takisto. Nemá to na európsku konkurenciu. Toto auto, ako som tak pozeral, porovnal tie výbavy, tak napriek tomu, že je to tá akože lepšia výbava, tak lepšia výbava znamená naozaj tie iné kolesa, trojfázová nabíjačka, zatmavené sklá vzadu, ale inak reálne toto auto má takmer na chlop identickú výbavu ako základný model ID3, ktorý stojí o tých 500 eur viacej. Čiže
o tom celom dnešné video bude, že tá cena na to, že chce konkurovať tomuto autu, by podľa mňa mala byť trošku nižšia. No ale späť k tým asistentom. Jediná vec, ktorú toto auto má a ID3 nie, je aktívne vedenie v jazdných pruhoch. Pri ID3 si to musíte doplatiť za nie malý poplatok, doplatok v rámci nejakého balíka. Lenže v tomto prípade to síce máte štandardne na palube a vy viete, ak pozeráte moje testy, že vždy to je prvok, ktorý hľadám v aute, ktorý skúšam na zle označených cestách, na diaľniciach, na okreskách, proste vždy hľadám tie rozdiely, že ako sa zachovajú. V tomto prípade som to po prvých 20 minútach vypol a už som počas týždňa nezapol maximálne tak na ilustračný záber na kameru. Tak nespoľahlivo fungujúci, alebo skôr nefungujúci systém aktívneho vedenia v jazdných pruhoch. Toto v Európe, na toto nie sme žiaľ zvyknutí. Jednak potrebovalo auto obidve čiary, nestačila stredná čiara, ťahalo to, trvalo na hranicu tej strednej čiary, nezapínalo to vtedy, keď to malo zapnúť, stále to vyskakovalo, vyhadzovalo, nespoľahlivé. Čiže máme to tu riadkovo OK, ale reálne po dlhom čase musím povedať, že túto funkciu by som tu radšej možno nemal. Taktiež teraz musím dobrzdiť, keďže tie rekuperácie ani žiadny one pedal neumožňujú auto zastaviť. A musíte dobrzdiť z tej rekuperácie, musíte silnejšie stlačiť brzdu, aby vám zapol autovolt. Ten tu je, aspoň to chválim. Takže je to auto, ktoré vás jazdne baví a veľmi rýchlo som si ho si ma získal, povedal som si, wow, s týmto sa dobre jazdí. Ale potom prichádzate na tie veci, kedy to nabíja software a nedotiahnuté asistenčné systémy, prípadne niektoré iné veci. Takisto už by som očakával od čínskeho elektromobilu za 37 500, keď už máme 4 tlačítka na ovládanie 4 okien, čo je modelu ID tak často vyčítané. Takže by mohli byť automatické na jedno kliknutie, proste dole aj hore. Nie, automatické zídenie a videnie má iba vodičové okno, ostatné musíte držať, čiže počas jazdy proste tu šmátrate, musíte držať gombík, držať, lebo niekto chcel, ja neviem, či ušetriť, alebo z akého dôvodu. Takýchto riešení tu je veľa. Toto sú drobnosti, nad tým sa dá mávnuť rukou, len problém je, že sa nakupujú a mnohé z nich naozaj vedia preniknúť až do toho jazdného štýlu, do toho fungovania auta v tých podstatnejších vlastnostiach a to nie je úplne najlepšie. Skoro som zabudol, takže formou dokrútky ešte dve výčitky, jedna možno menej podstatná. MG4 nemá ani v tejto výšej výbave ani jedno mádlo, rukoveď v strope, na ktorú sme pri väčšine konkurencie asi zvyknutí. Áno, viem, ani auta ako elektrická Corsa tam vzadu nemala, ale aspoň vpredu spolujazdec mal, tu nenájdeme jedno jediné. Čo je však zásadnejší problém, pre mňa osobne veľmi zásadný problém, je prvok bezpečnosti, pretože zbytočne tu máme airbagy, asistenčné systémy. Auto je 5-miestné, ale ja vám teraz ukážem situáciu na zadných sedadlách. Ako vidíte, vidieť tam kumie do garáže práve preto, že prostredný pasažier nemá žiadnu hlavovú opierku. A v európskom aute, ktoré chce byť bezpečnostné, ktoré chce byť konkurenciou iným zabehnutým autám, nedať hlavovú opierku pre stredného pasažiera, šetriť na takejto v podstate základnej, podstatnej, bezpečnostnej záležitosti, mi príde veľmi nezodpovedné, veľmi zvláštne a osobne, keďže teda máme 5-člennú rodinu, pre mňa by to bolo veľkou prekážkou zvoliť takéto auto. Ak ste 4-člená rodina, možno na tým mávnete rukou, ale opäť naozaj aj tie najzákladnejšie iné korejské, nemecké, iné európske automobilky proste majú tam aspoň nejakú malú opierku, vyťahovaciu opierku z toho operadla, ale jednoducho v MG vôbec nič. Skôr ako zastavíme, budeme sa venovať celému infotainmentu, ktorým vás chcem trošku predviesť, tak ešte približím tento displej predo mnou, na ktorý pozeráte ako vodič počas jazdy. Aj tu jednoznačná inšpirácia modelmi ID vľavo, grafika autička, prisluhujúce ikonky rôznych asistenčných systémov udržiavania v pruhu, lane assist a tak ďalej, v strede percentá, kilometre, rýchlosť. Aké si čítanie značiek, aj keď v cenníku som nenašiel o tomto ani zmienku, a reálne neviem, či to značky číta, alebo podľa čoho to berie. Svieti mi tu v podstate väčšinu týždňa 70-ka. Na diaľnici sa mi tam rozblikala 70-ka. Podľa čoho to funguje? A teraz som vošiel do obce, malo by prečítať 50-ku, keby stále mi tu svieti tá 70-ka. Čiže toto sú tie veci, o ktorých som hovoril, že nie sú úplne ideálne. A v pravej časti máme kompletný palubný počítač, kde si prepíname tripy, vidíme tam nastavenie tlakov v pneumatikách,
a mnohé ďalšie veci, takisto aj s celkovým počítadlom. Čiže tých informácií je tu možno viacej, ako má ID. Tiež mi tu ukazuje teda stupeň rekuperácie nastavený v takom farebnom kolečku, ako na detskej hračke, percentách, koľko výkonu používam, alebo akým výkonom rekuperujem. Tu sa na kilowaty nehrajú, tie vidíte iba, alebo teda no, našťastie aspoň v celom tom infotainmente počas nabíjania. Ale je to taký zvláštny súbor vlastností silných a slabých, ako keby sa tam dva tábory stretli, ktoré mali vymyslieť auto, ale nekomunikovali spolu. Nepriatelia dvotykových plôch iste ocenia, že tento volant má čisto hardwareové tlačítka, len pozor, nie je to tak veľa a niektoré majú združené funkcie. Čiže ako náhle sa napríklad hrabete v palubnom počítači, mážem si spotrebu a chcem si na volante prepnúť rádio alebo zvýšiť hlasitosť, tak sa musí najprv záložkou kliknúť, aby mi to ako keby začal reagovať na iné pokyny, až potom mi ten joystick tými štyrmi smermi plní funkciu na rádiu. Čiže ušetrilo sa to na tlačítkach, treba si na to zvyknúť, niekedy mi to prišlo tiež trošku chaotické. OK, beriem, je to vec zvyku, ale ten prvý dojem z toho je taký nemastný, neslaný. No akým jazdíme, tak ešte poďme na spotreby a rovno sa zastavme aj pri nabíjaní. Nabíjanie je vždy jedna z mojich najulúbenejších disciplín, tam sa veľakrát ukazuje, že či ten elektromobil za to stojí. V prípade MG4 s väčšou batériou výrobca hlási maximálny nabíjací výkon 135 kW a nabitie 10 až 80 za 35 minút. Absolvoval som dve nabíjania DC-čkové, jedno bolo v okne 10 až 80 na ZS D4 Sever a stojanie od ABB a druhé bolo na 150 kW Alpitroniku od Greenwayu v bratislavskom Hornbachu v Devinskej a bol som vedavý, či tam kvôli ampérom budú nejaké rozdiely a čo povedia tie jednotlivé nabíjačky. Obidve nabíjačky mali výkon 150 kW, napriek tomu tam bol maličký rozdiel a paradoxne v prospech stojan ABB a s menšími ampérmi. Tam som prvé nabitie 10 až 80 spravil za 27 minút plus minus nejaké sekundy. Už vidíte teraz graf, za ktorý ďakujem do jednej aj druhej firmy. 27 minút voči 35 je celkom slušné nadbehnutie a úspora času, celkom výrazná. Čiže dostal som to, čo výrobca hlási a jednoducho ten priebeh bol tak ideálny alebo si ho tak dobre podržalo, že som končil naozaj po 27 minútach. No a chcel som si to ešte práve overiť, tak som išiel ešte na konkurenčný Greenway a tam som išiel s tými 8% a nabíjanie 8 až 80 trvalo nejakých 29 minút. Čiže takisto som bol pod 30 minútami a teda nabíjal som ešte o kúsok viacej. Tým pádom tie 2% odbratá mi ako minútku sme na 28, no to je ten maličký rozdiel, akože je to blbosť, ale zaujímavé, že 150 Alpitronic o minútku pomalšie, pritom auto bolo za identických podmienok, bolo to obdeň pri rovnakej teplote. Proste ale vždy sa môžete spoľahnúť na nabíjanie do pol hodiny, čo je fantastické na túto cenovku triedu a hlavne teda aj celkovo nabratý objem kWh a objem tej energie. Pretože aj Stellantis sa vie nabiť za 25-30 minút, lenže tam nabijete úplne inú masu ako v prípade MG4. No a spotreby. Tým, že je tu teda osvedčený vzor a recept, použitý rovnako výkonný motor, rovnako uložený, proste rovnaký typ, rovnaká batéria, nie je to železofosfátová, tá je v základe, ale toto je klasická litium-ionová, takže úplne identické ako ID3 a tomu zodpovedajú aj spotreby. Aj keď pozor, má to háčik. Spotreby zodpovedajú a sú identické v meste, prípadne na okreskách. V meste sa viete bez problémov hýbať okolo 12-12,5. Keď som išiel s veľmi ľahkou nohou, ako vyplašený prváčik do školy, tak som sa dostal po 12 úplne bez problémov, ale dlhodobejšie po desiatkách a desiatkách kilometrov sa zastabilizovala spotreba na 12,5 a to som teda tam mal aj nejaké svižné rozbehy a kúsok obchvatu. Čiže krásne číslo, je to super. A opäť ale pripomínam, že IDčko to dosahuje na väčších a širších kolesách. Ale problém je trošičku diaľnica. Tam sa ukázala, povedal by som možno, technická výhoda jednoduchého dizajnu IDčka, ten bajcovitý tvár, ťažko povedať. Pretože pri 130-ke toto auto žere zhruba o 2 až 3 kWh viacej, ako som mal pred 2 mesiacmi pri teste ID3.
Tretí čísel zhruba 24,5, spriemerované obidva smery, priemerná čistá 130, bez akýchkoľvek rekuperácií, spomalení, zrýchlení, proste ustalená na mojom úseku R7. 3 kWh pri rovnako veľkom aute, rovnako drahom aute sú celkom dosť, pretože zbytočne tu máme v tom prípade väčšiu batériu, ak berieme netto, že 61,5, 62 versus 58, respektíve 55 na vyjazdenie pri modeli ID. Tak proste, ak ideme ten istý úsek na diaľnici, tak pri väčšej spotrebe sa vám to na konci anuluje a ste na tom istom. Čiže zbytočne je to väčšia kapacita batérie, keď je to aj väčšia spotreba. Rád by som povedal, že 24,5 nie je veľa pri 130, ale nie je to celkom tak. Spotreby nad 24 mávajú auta, ktoré sú väčšie, ťažšie, auta, ktoré sú SUVčka a nie je táto kategória aut, taká Kona prvej generácie, z druhého som ešte nejazdil, žrala výrazne menej a to bolo tiež auto, ktoré bolo vyššie a iba ochlb celkovo z vonkajších rozmerov menšie. No a pri jazde ma zaujímala ešte jedna vec, svetla. Vy viete, že som náročný na svetla, že vždy si vyskúšam svetelnú techniku v testovaných autách. Tu sa bavíme iba o klasických full LED svetlách s automatickým prepínaním a ďalkové. To prepínanie funguje, povedzme, že fajn, malo to jeden prípad, kedy to bolo veľmi hektické a proste nereagovalo to dobre, ale následne už ostatná jazda bola fajn. Paradoxne až príliš opatrne to na môj vkus vnímalo, ale potom to už neoslepovalo a naozaj to zapínalo, iba keď si auto bolo 100% isté, že nikoho neoslepí. Bežný účinok však tých obyčajných svetiel opäť môžem nazvať iba priemerným. Je niekoľko iných aut, ktoré majú klasické full LED svetla, ale majú silnejší dosvit, majú silnejší ten lúč, jasnejší lúč, svietia viacej do šírky, čiže aj tu platí veta, že samozrejme je to lepšie ako akákoľvek halogenka, ale dieru do sveta s týmto MG nespraví. Čo mi ako vodičovi veľmi vadí, že v aute za 37 500 nemáme ani navigáciu, nemáme tu ani parkovaciu kameru, iba zadné parkovacie senzory, a nemáme tu ani snímanie mŕtvych uhlov. Toto všetko MG proste nedodáva, nie je to ani v cenníku ako možnosť dokúpenia. Áno, štandardne ani jedno z tohto nemá ani model ID3, ale tam si to naozaj viete všetko dokúpiť v rámci jedného alebo viacerých balíkov, čiže ak potrebujete, tak tam máte tú kameru alebo tie mŕtve uhly. Majú tu tie súvacie senzory, sú tu a fungujú fajn, len každý týždeň sekám auto za autom, sadám z auta do auta a už som naozaj veľmi dlho nesedel v aute, ktoré nemá parkovaciu kameru aspoň tú zadnú, a to sa bavíme opäť o cenovke takmer 38 000. Takže hoci by som vám rád sypal jedno plus za druhým a výhodu za výhodou, tak jednoducho tých malých drobností, ktoré mi vadili alebo nevyhovovali, úplne je dosť veľa. A celé to završuje infotainment a systém ovládania auta cez tento displej nad stredovou konzolou, cez ktorý ovládate naozaj všetko. Mimochodom ešte jedna drobnosť k tej výbave, ak radi kritizujete ID3, že má lacné riešenia a nemá vzadu reproduktory, s čím súhlasím, tak tuto budete pokračovať, pretože ich nemá ani MG4 v tejto vyššej výbave. Hrajú tu len predné reproduktory vo dverách a mám pocit, že dva výškače sú v rohoch pod sklom. Čiže 4 reproduktory pri aute za 37 500 a tuto to nejak tak viacej vnímam, že odzadu nejde hudba ako v ID3. Je tu kopa takýchto lacnejších riešení, čo ma mrzí, ale teda najviac banujem ovládanie klimatizácie, ovládanie tých rekuperačných účinkov, ovládanie tých režimov. Za všetko sa musíte preťukať cez to menu, cez displej, ktorý nie úplne ideálne reaguje vždy na každé jedno ťuknutie. No, proste mi to úplne nesadlo, je to tak. Čiže nastavenie je také svojské, nie všetko si tu viete nastaviť, auto nemá navigáciu v tejto cenovke, ani ID3 nemá navigáciu, čiže ja to naozaj vnímam položku po položke inšpiráciu v ID3, len škoda, že im to v globále vyšlo na prakticky rovnakú cenu. Aby ste teda mali predstavu, o čom hovorím, tak takto si ovládame klimatizáciu, prídeme z klasického domáceho menu, to sme domáceho menu, musíme ťuknúť na AC-čko, kde si vypnete buď samostatný kompresor, nastavujete si tu smerovanie vzduchu, čiže ani na to tu nemáme tlačítko, uzavretie okruhu, akýsi automatický a ekorežim. No, je mi to proste neúplne ideálne. Mimochodom, táto ikona zadnej hmlovky nie je náhoda, ale tu naozaj zapínate zadnú hmlovku. Nie je na páčke, ako by ste si predstavovali, kde zapínate bežné svetlá,
a vľavo ovládate zrkadla, ale hmlovku, zadnú hmlovku zapínate v týchto miestach. Prednú hmlovku to nemá tým, že sú to predné LED svetlá, takže tuto reálne zapíname hmlovku, keď mám zapnuté svetlá. No, takže ku klimatizácii asi toľko toho. Máme tu však ikonu, že tu máme pelový filter. Z domácej obrazovky sa dá ísť takouto formou na vypnutie ESC. To je združená tá istá tlačidlo. Nie som si istý, či sa náhodou nedá nastaviť, aby tam bolo niečo iné, ale takto som dostal auto, čiže teraz aktuálne, no, vidíte, že nereaguje to úplne. Rádio opäť ťuknúť, chvíľka trvania, tu máme zoznam staníc napríklad, čiže aj tá odozva nie vždy je úplne najrýchlejšia, tak ako by sa patrilo a ako by sme chceli. No a nastavenia, rôzne základnejšie nastavenia, prepojenie Android Auto iba cez kábel, jednotky v čom nastavovať a tak ďalej. A rozmýšľam, čo som ešte chcel, vybíjanie, to je zaujímavý slovný preklad, to je práve funkcia V2L, čiže tam si nastavíte, že to máte zapnúť a do koľkých percent chcete, aby sa vám to vybíjalo. Čiže takto nejak vyzerá jedna časť domovskej obrazovky a viete si ju potiahnuť ešte potom sem, kde máte ako keby iné zobrazenie, ale dostanete sa do tých istých ikoniek ako sem. Mimochodom, tieto ikonky obľúbených tlačidiel, nie som si istý, či obidve sa dajú nastaviť, viete si tam hodiť niektorú z týchto funkcií, takže čiastočne niektoré veci nemusia byť také zlé, ako vám popisujem, alebo ako teda som mal skúsenosť ja. Toto je práve spomínaná asistovaná jazda, aktívna jazda v pruhoch, asistenčný systém, to musíte vždy povypínať, čo tie to upozornenia pred vybočením, no a asi toľko k tomu, čiže a ešte vám ukážem jednu vec, ale predsa, no ako vidíte, to ten software nie je úplne najrychlejší a všimnite si prosím túto jazykovú mutáciu, preklad, ako to vyriešil výrobca alebo importér, keď Y nie je problém, že je v novom riadku, že sa nevyšiel do riadku, čiže sa evidentne veľmi za slovenčinou nepočítalo, v angličtine to vyzerá normálne, skúšal som to prehodiť, tu je spomínaná adaptívna rekuperácia, no takže asi toľko to k tomu dotykovému, všetko je to na jedno kopyto, nejaký ekorežim, opäť ani tam som nezaznamenal nejaký zásadný rozdiel, čiže kopa funkcií tu takých, by som povedal, že veľmi zvláštne alebo nevýrazne ak sa to dá nejakým spôsobom nastavovať, hýbať sa tu, niektoré funkcie mi tu prídu, že nefungujú úplne ako by mali a že sú tu trošku zbytočné, ale dobre. Čo sa týka nabíjania, tu vám píše výkon počas nabíjania a viete si zvoliť na AC-čku limitovanie na nižší výkon, to isté vybíjanie, to je práve ten funkcia V2L. Tak, to bolo MG4 ako taký prvý zástupca čínskych automobilov, elektromobilov na slovenskom trhu. Musím povedať, že jazdne si ma veľmi získal a to, ako dokázali v MG naladiť ten podvozok a správanie sa auta na cestách a na našich cestách, tak to je na jednotku alebo jednotku s hviezdičkou. Tam chcete niečo vytknúť, s autom sa dá jazdiť svižne, zábavne, zároveň drží v zákrutách, zároveň sa s ním dá bobnúť, čo vám nemecká konkurencia neumožňuje. Ale opäť mrzia ma tie softverové veci, ktoré podobne ako konkurencia, to musíme uznať, dnes je to naozaj o mnohých problémoch, softverových problémoch, nedotiahnutom softveri pri všetkých možných značkách, tak ma mrzí, že aj MG si to trošičku viacej nevyladilo a keď už chcelo teda prísť s takým veľkým konkurentom D3, je to silný konkurent D3, tak trošičku by to chcelo možno ešte vyladiť. Obzvlášť, ak teda pýta za MG4 peniaze, ktoré si pýta aj Volkswagen za svoj model ID3 v základe. Ak takto budú vyzerať všetky modely možno MG alebo všeobecne čínskych elektromobilov, tak je sa na čo tešiť, len opäť dvíham varovný prst pri tej cenovke, že každý tak trošku očakávame vzhľadom na tie mnohé kompromisy, že tá cenovka bude nižšia. A rovno jedným dýchom dodávam, že som možno osobne viacej zvedavý a možno trochu osobne viacej fandím modelu MG5, ktorý má prísť už o chvíľočku, možno v čase vydania videa už budem vedieť viacej, pretože MG5 v podstate nemá konkurenciu. Uvidíme, ako to nastavia cenou.
a sú tam trošičku horšie parametre niektoré, ale to práve môže byť také zaujímavé chalupárske elektrické auto pre Slovákov. Kým MG4 to nemá ľahké v tejto konkurencii, ktorá je v Európe naozaj veľká. Čo si myslíte o MG4 vy? Ako sa vám páči? Čo hovoríte na moje hodnotenie? Či som až veľmi nesprdol? Žiaľ, vnímam to auto tak, ako som vám ho podal vo videu. Viete, že sa snažím byť autentický. A ak sa vás pýtate, či vám ale MG odporúčam, tak poviem, že áno, pretože majú vybudovanú aj servisnú sieť. Ja som sa pýtal aj na servis. A čo sa týka batérie, elektro, súčiastok a ostatných vecí, tak tým, že MG sa predáva aj, alebo servisuje cez sieť Mitsubishi, tam už historicky mali aj plug-in hybridy, čiže už tam majú školených technikov na elektro, high voltage a tým pádom by nemal byť problém ani so servisom. Samozrejme, vždy tie začiatky môžu byť nejaké, ale majú to vymyslené, ten koncept tu existuje, majú servisných partnerov, majú servisné strediska, takže ani tohto sa možno nemusíte báť. No a je to celé potom už len o tom, či akceptujete tú cenu, či sa vám páči dizajn a či ste OK možno s tými neduhmi softvéru alebo niektorých výbav. Ďakujem za zhliadnutie, nezabudnite proste video lajknúť, ak sa vám páčilo, ak vám prinieslo niečo nové. No a to je asi na dnes všetko. Čaute.